Prajeme si krásny deň. Máme 9. marca, najkrajší deň nášho života. Dnes je veľmi, veľmi zvláštny deň z pohľadu numerologického. Za chvíľočku poviem. A pozrite sa na to počasie. Neviem, či to vidno, ale u nás sneží. Asi si aj v krbe zakúrim. Pretože dnes máme kód dňa. 9-9-9. Dnes máme pustovnícky deň. A to počasie tomu napovedá a posiela nás niekde do tepla, do úkrytu, do jaskyne, zakryť sa dekou a pustovníčiť. Deviatka, to je teda energia pustovníka, energia samoty, energia uzatvárania cyklov, kedy sme schopní vidieť, čo to znamená uzatváranie cyklov, všetko to, čo máme rozrobené, prípadne všetko to, čo máme za sebou, pretože je tam aj energia Luny, čiže liečenia minulosti. To sme schopní dneska vidieť z nadhľadu, zanalyzovať, prijať a pustiť. A toto máme dneska robiť. V školičke máte návod, ako to môžete urobiť a nájdete v školičke aj, aby sme trošku boli na zemi, potravinu, ktorá je exotická, ale ja ju teda denne používam na 100 rôznych spôsobov a tvorí úplne základný pilier mojej kuchyne. Tak toto všetko tam nájdete a dnes zaleste do ticha, do samoty a pustovničte. Užívajme. Krásne.